Idem hrať. Čo mám hrať? Čakaj, posuniem sa, na to viem. Asi viete, čo idem. Takto ma dobre vidíte. Volám sa Sigma Dragon, a takto vyzerám. Tak. Čo si zahrám? Asi si zahrajem Brawl a čo hovorím? Bubu Thieves, ne. Vôbec vidíte môj Roblox? Neviem. Asi nie, takrát ne. Brombita bandita, idem preč, papa, lebo netísli na moje. Tunak, hej. Si join na mojho kamoša taká Liukas. Taký, a ja ho vám taký jas. Oni taký jas. No čakajte, ja si to chcem dať tak, dám vás tu na dobre? Okay. Ja tu ne. Dám vám len tu na tam nič nerobím, dobre? A kúkam sa ináč na telefón, dobre? Ale kúkam sa, keď už sa kúkam. Tam? Až kúkam sa na telefón. Dobre? Mľavaka Saturnika. Dobre. Čo chodíte, tak vám zdám teda tunak. Čo tunak? To je bandito bobrito. Ojojoj, brombiteu banditeu. Ojojoj, brombito bombobi. Ešte hore mám los tralalalitos. A to není normálne, to má niečo hore, to neviem, čo znamená. I'm getting sahut. Tak dobre, idem kliknúť. Keďže tu je Grapus Medusy. To by bolo ináč výborné. Ojojoj, brombiteo bandite. Tak, dobre. Ok. Teraz mám takto vymalovať. Boneka Ambala. Boneka Ambala bo. Tung sahur. Tata sahur. Din dun ma din liri lilare orkalera orkara bararina idem do tunak empty. Kebyže tunak je din dun, díky. Na zdravie. Tak tak. No počúvajte ma, asi, čakajte, na zdravie. Už som chcel to tralela, nech si predám to normálne a mám lepšie, tak sa to hraje. Keď napríklad tunaky je miesto toto zlaté, tak si to kúpiš, rýchlo si tohoto predáš a miesto toho zlatého, tak sa to hraje. Viete, čo myslím?
zlaté, ale tohoto už mám zlatého, kúkajte. Gold. Je tu nejaké... Kde? Vidíte tu nejaké tripy, tropy a potom tretí je on. Idem si na vankuč. Ja by som veľmi potreboval u Duna alla grande combinazione. Ukážem vám, kde sú nič. No tu sú uzácne. Tak, aha, kde Tralaleo, tak je u Dun. A potom ešte tohoto Mateo by som potreboval. Viete, koho myslím, kde u Dun, tak prvom, v druhom riadke. A potom La Grande je predposledný a potom ešte Maran je úplne zácný. Zlaté tým čísle to mám. To mám už. Ja som grindoval tento nový update, kebyže chcete vedieť. Tak preto mám viac ako 50 bilión. No, biliónov. No, a viete prečo? Kebyže uvidíte tohoto, tak si ho hneď kúpte tohoto. Ale akože má to malé tung a tú mačku. A toto je tako. Toto je malé tung tiež. Nič. A potom ešte tu je niečo tu. Bohle, jak sa to volá toto. No. Tak. U bombardíru, ale poď preč. Vieš čo? Ja idem niečo urobiť. No. Ujde systému. Čo je toto? Čakajte. Čakajte. Babka, niečo mi vyskočilo. Ale čakaj, zakriem takto. A nekúkaj sa až. Ale... Natáčam video. Čakajte si, vypnem si kameru. Rýchlo. Vieš čo, len to stopnem. A tak. No, máme Maru Pro. Pardon. Je to koľko máš Pro? Čoho? Pro percent. 75. No, môžem nabíjať? To viem. Ja mám 13 a mi sa rýchlejšie vybíja. Dík. A môže byť tu lebo natáčam video. Kde na tak? Mňa mi to? Nie, čak mňa vidia. No a čo ty? Len tu inak byť. Jaj. Hej. Dík, a budem robiť tak, nech ťa nevidia. A asi idem hrať teraz Roblox. Či nie Roblox, čo hrať? Goat Simulator. Poznáte tú hru? Kde som? Tunak som. No toto bude problém, kde si to dám teraz. Asi si to dám tunak, nie. Asi to tam zostane. Čo je? 42 sekúnd. Musím čakať 42 sekúnd. Prečo? Aby mi naskočil nový život. Aha. OK. To súhlasím aj. Oj. Čakajte. Hej ty, koza. Koza Emily. Je len miesto pre jednu najlepšiu kozu a to som ja. Ja som povedal. Tak, kde si išla Emilia? Tak, a ty? Ty sa kúkaš? Dobre.
Tak aj teba si musíme. Teba tu len Teba tu len za tak. Teba sme len hodili. Máš šťastie, že sa ti cítim dobre. Ináč by si išiel do mojho bazénu, kde sú ľudí, ktorí už... Čo? Však hrajem Goat Simulator. To je taká ktorú hrá Asimister, keď ho poznáš. Aj vy. No. Idem na šmikravku. A má byť žirafa, alebo koza, alebo Spidermanová koza. Ja takto furt hrajem. Ja. Siri. Nie, ja idem na túto. Uj. To bolo dobre. Spomalím čas. Tak to je dobre, keď je... Preto toto je dobre. Najprv musím ísť hore tunak. Tak a potom, keď pôjdem na tú šmiklavku, tak potom spomalím hneď čas. Čakajte. That's kind of flying. Jump over bench. OK. No, idem sa pripraviť spomaliť čas. Na 3, 2. Ten zadok, kam. Ojoj, bromíte. Noršan čas je, že ma to dá úplne hore. A druhá šmiklavka. Toto je ovečko. Ty koky. Tak a potom... A tak... Ty koky, to bolo horšie, ako som si myslel. Tak skúsim tú veľkú. No a... Viem. To je dobré. A na trampolínu. A vonci bazéna. Ty koky. A už nebudem hýbať. Ty koky, to ma dal dosť ďaleko. Auto, dobre, to je asi koniec. OK. Toto sú... Ty koky. Sa to s kozou nedajte nič. Lebo tá koza urobí. Alebo... Viete, čo idem urobiť asi. Alebo ne. Lebo áno, hej, asi hej. Ty ideš do mojho bazéna ako prvá. Tak. Aha, to Nexi. Nedostaneš sa nikam. Vieš čo, nejsem si ináč istý na toto, tak zoberiem rýchlo. Nie, tak to asi budem tračiť. Tak už utekla. Tak teraz to fungovalo, OK. Keďže sa to stalo naozaj, že to by bol oheň asi na 3 hodiny. Tu je nejaký dobrý pán. Rovno do smeťov, fuj. Fuj, hej. Chcete niečo vidieť? Musíme ísť len tunak. Jako naozajstný Big Mac.
Tam je nejaká chorá žena. Kde si počtem? Čakajte. Toto musí prejsť. Za to dostávať body. Dobre. Tak, okay. Chcete niečo vidieť? Je tu na hore. Vidíte tu na hore a na tento ventilátor. Kebyže spomalím čas, to by bolo dobre. Tak to asi aj urobím teraz. Au. Tak. Idem tunak. Tak, spomalím čas. Ty koky, to je jaké dobré. Dobre to je. Oh my god. Perfektne. Ty koky, toto bude ináč perfekto. A sa kúkajú na mňa. To bolo opečko. Tak, už určite. Tak, budem ťať. Tento milý chlapček ešte mi zostal. Tak a tam budeš zaseknutý. Hodinku. Ešte nejsi tu, aha. Tak vidím, jaká si ty. Ty si taká zlá naozaj. Určite si jazdíš to auto. Druhé auto, ktoré pôjde z tej, tak pretekám hneď teraz. No. Ešte keď bude pri mne. A ideme. Ale to není fér. To bolo tung sahur. To bolo. A po tejto hre idem hrať Minecraft. Nepýtajte sa prečo. Boneka Ambalabu. No i dobre, ide toto a je to auto. 3, 2, idem. Čože, tak idem. Vyhrávam, kámo. Nie, ne. Prehrávam, ne. Ajajaj, brombitov, banditov. Čo je tu nek? Ahojte. Nie, ja chcem byť miesto neho. Kde je tento? Boh vie kto. Ja som král. Ja som král. Ojojoj, brumbitiu, banditiu. Rajno, dajno. Dostarito. Tak. Čo je dedo? Dobre. Strašne. Ne. Yes. Ja som na tom. Nie. Dobre, nemôžem spadnúť. Už idem hrať Minecraft. Nabíja. No. Pusti ma, idem si zapáliť. Dobre. Musíš ma pustiť. Čakajte. Pozor. Uj, kokos. Čakajte, zase stopnem to video. Vila.